Ďalšie natáčanie, ďalší natáčací deň. Radko, čo? Pol 11. Jak sa cítiš? Dobre. Všetko natočené, všetko vyriešené, vybavené. Sme spokojní. Ale ja som rád, dopadlo to vynikajúco. Som rád, že sme boli obidvaja pri tom, že nás vo videu môžete vidieť oboch, ako spolupracujeme. Nie len pána reklamu. Áno, pán reklama, tu som dostal takú prezývku, že pán reklama. Ale snažím sa tuto urobiť z pána elektrikára, pána predajcu, takže pán reklama číslo 2. Som aj ja dostal takú. Ja, to je pravda, pardon, áno, už tak, že už pán predajca si, už budeš pán reklama aj ty. Áno? Áno, po dneskažku áno. Po dneskažku, hej. Dobre vážení, nie je to jednoduché. Niekedy si myslíte, aj nám napíšete všeličo do tých komentárov, aj nám niečo poviete, ale nie je to jednoduché. Naozaj, celý deň venovať tomu natáčaniu. Niektoré témy sú pripravené, niektoré sa vymýšľajú z zábehu, hľadáme nejaké scenérie, hľadáme témy. Takže je to zábava, ale je to aj zodpovednosť, nie je to jednoduché. Pozrite sa na nás, dneska 34 vonku, fakt, aj sme si to užili, ale bola to makačka, takže nie je to jednoduché, niekedy naozaj máte trošku nad nami zľutovanie. A neklamte do telky a žite v pravde.